To ma od neho neodlúči, dokonca ani môj otec. Som si istý. Alina je ženou života. V poriadku, Alfonsína. Večera je na sporáku, ohrej si ju. A Ugovi povedz, nech ti vypýta plynovú bombu. Vieš, že ty nemáš čo do domu vchádzať. Ja idem do svojej izby. Ďakujem, Adela. Máš tu svojho rivala, Orlando. Prečo rivala? Vraj prečo? Nechodíš za ním a nezbieraš zvyšky, čo ti nechá. Si fakt idiot. Počkaj, Orlando. Nerozčuluj sa. Musím sa rozčulovať. Emilio je môj kamarád a neviem, aké zvyšky máš na mysli. Naozaj? Už sa nepamätáš na tú štetku? Ako sa len volala? Á, Greta. Emilio ju nechala, ty si po nej skočil. Tá baba patrila všetkým. A čo mi povieš o Coral? Brúsil si na ňu zuby? A potom prišiel Emilio a prátil. A to nehovorím o Telme Castellovej. Si do nej buchnutý až po uši. No ona chce Emilia. Pozri, Frank. Radšej drž hubu, kým ma ozaj nenaštveš. Nie, nie, nie. Fakt ťa nechcem naštvať. Dám ti len priateľskú radu. Radšej si nevšímaj babi, čo sa páčia Emiliovi. Lebo ten, kto boduje, je vždy on. Debil. Sierra Escondida. Je to najzabudnutejšie miesto na celej Zemeguli. Nezmenila sa, odkedy vysadili kávovníky. Všetci sa potešia, keď vás uvidia, patrón. Prosím ťa, Rutilio, aspoň neklam. To už by sa tešil, keď príde patrón, aby ho dal do laty. My veru áno. Celá dedina je vďačná, že nám dávate zeme, čo nás živia. Pravdu povediac, neviem, ako môžete žiť uprostred ničoho. Bez slušnej cesty, čo by viedla do civilizácie. Ale vieš ty čo? Vyhovuje mi to. Tak to potrebujem. Poďme. Poďme. Dobrý, Luba. Čo potrebuješ? Koľko stojí ten nôž? Ktorý, tento? Áno. 40 pesos. 40 pesos. 40 pesos. Počuje, na čo ti bude ten muž? Do toho ťa nič nie je. 20 a bude rád. Joj, keby som to vedel, tak ti ho nedám. Čože? Nič, nič, nie, nič. Dávaj si pozor na to, čo nič, povieš. Nič. Pokoj, mama. Zachovaj pokoj. A vy čo? Čo zízate? Mamo, znamená zle preč.
Je to tam, Petra. Je to tam a je to pravdivé. Vravíš, že to môjho muža naozaj vylieči? Moje bylinky sú čarovné. Vždy spravia, čo treba. Sú veľmi dobré. Len sprav, čo som ti povedala. Vieš, koľko to je? Áno, áno. To je tvoje. Ach, Luba, aká si dobrá. Neviem, prečo všetci v Siere hovoria opak. Veď nám všetkým pomáhaš, liečiš nás. Petra, som zlá. Som radšej, keď majú ľudia zo mňa strach. Aspoň mi dajú pokoj. No, áno. A teraz chod si liečiť muža, vieš? Áno. A nezabudni, nie, že budeš hlúpa. Nie. Na prvom mieste si ty. Silou našich mužov. Sme predsa my. Ich staré. No. Tak už hýbaj. Dobre, Luba. S Bohom. A ďakujem. Matička Božia, pomôž nám všetkým, nám, ich úbohým ženským, lebo muži to sú... Mama! Mama! Čo je? Už prišiel. Upokoj sa, synku. Kto prišiel? No, patrón Alvaro Montejano. Volá ťa von. Pre pána Jana. Čo chce patrón od starej strigy? No, poďme. Ponáhľaj sa. Vítajte, patrón. Dopáro ma, Luba. Si na tom zo dňa na deň horšie a horšie. Je mi potešením, patrón. Niečo ti poviem. Privediem ti jednu dievčinu. Nechcem, aby si ju odtiaľto pustila. Ďakujem. Mama, patrón ti dal peniaze? Toto je len záloha, synu. A budeme mať toľko pesoš, čo maku. Ale musíme poslúchať patrona. Spraviť, čo povie. Povedal, že privedie dievča. Dievča Flor. Tak ju budeme volať. A ty mi ju pomôžeš skrotiť. Vravíš Flor? Dobre, mama. Naozaj pekné. Platím vám vás za oddych či za prácu? Idem k Lube, k liečiteľke. Je mi zlé. Pozri ho. Odkedy vy rozhodujete, čo treba robiť, ha? Patrón, je mi veľmi zlé. Neodprávaj mi ty na nič, hodník. Rutilio. Áno, patrón. Dúfam, že dáš tých žobrákov do laty. Poďme. Počuli ste patróna. Do práce. A ty, napísa vody a pokračuj. Don Alvaro sa nemení. Je taký, ako vždy. Never tomu. Zdá sa mi, že prišiel horší ako inokedy. Dávajte si pozor. Pustite sa do práce! Nepýtaj sa viac, pána treba poslúchať. Alebo chceš, aby nás odtiaľ to vyhnal? Nie, nie, nie. Mama sa nemôže vrátiť tam, kde sme bývali. Jasné, že nie, synček. Tu sa schovávame už poriadne dlhý čas. A nikto nás neodhalil. Preto musíme patróna vždy poslúchať. Aha. Ak by sa tí ľudia dozvedeli, kde som, upálili by ma. Oboch by nás upálili, mama. Už nič nevrav. Nehovor mi to a poďme jej pohľadať nejaké handry. Ty blázon. Kde som mohla dať ten náramok? Určite som ho mala tu. Chcem, aby bolo všetko pripravené. Zvlášť izba pre mňa a senioru Soledad. A pre senioritu Alinu, patrón? Nie. Nie, nie. Ona do domu nepríde. A nechcem ani žiadne klebety, ani dohadovania. Ak zistím, že má niekto reči, prepustím ho. Teraz môžete ísť. Ty zostane, Rutilio. Prosím, patrón. Vybavil si to s tým chlapom? Áno, Don Alvaro. Nepáči sa mi tvoj prístup. Treba na nich tvrdú ruku. Ty si zodpovedný. Povedz mi, Maximo Valtiera je stále na čele La Rinconady? Áno, stále je tam, patrón. Skutoční majitelia sem ani neprídu.
Don Maximo je na haciende Valtierovcov jedinou autoritou. Dobre. Budem ho musieť navštíviť. Prídu sem aj Adela a Sergio. A budeš tu ty. Sergio bude poverený strážením mojej ženy. Bude ju strážiť. Áno, a čo? Nechcem žiadne otázky. Skoro ráno pôjdem do Puebly. A teraz mi usedlaj koňa. Musím ešte zatelefonovať Ugovi. Je chyba, že tu nemáme ani telefón. Sme odrezaní od sveta. Dobre, s dovolením, patrón. Bez spojenia. Práve to mi vyhovuje. Toto bude tvoje väzenie, Soledad. Tu budeš pikať za svoju neveru. Ja som nespravil chybu. Ako si mohla zabudnúť na lásku, s ktorou sme sa brali? Vždy som miloval len teba. Ďakujem, miláči. Ľúbim ťa, Soledad. Podviedla ma. Podviedla! S prekliatým správcom. Preklínam ťa, Soledad. Za toto mi zaplatíš. Nebudem mať s tebou zľutovanie. Nebudem taký, ako bol môj otec k mojej matke. Ty sa nedočkáš zľutovania. Yeah.